Milí študenti, vítajte pri ďalšej časti seriálu Na vlastnej koži vo Veľkej Británii, kde si predstavíme jazykovú školu ETC v meste Bournemouth. Poďme na to. Ako prvé si predstavíme recepciu. Hej. Tu sa nachádzajú všetky aktivity, ktorých sa študenti môžu zúčastniť. Stena slávy. Poďme si teraz predstaviť spoločný priestor, ním je kaviareň. Terasa. Nachádzame sa v školskej kaviarničke, kde sa môžu študenti naobedovať. Ideme sa pozrieť do školskej knižnice. Nachádzame sa v školskej knižnici. Hello. A v priestore, kde sa môžu študenti učiť. Tak už sa nachádzame v priestoroch samotnej školy. Toto sú vlastne výlety, ktoré škola organizuje. Takto vyzerá trieda. Toto bola, milí študenti, jazyková škola ETC International College. Tak, majte sa pri ďalšej časti. Bye bye.